Teraz. Ako by ste zhodnotili dnešný zápas? Pri dnešným zápasom sme boli plní očakávania, vzhľadom k tomu, že posledné výsledky Capybar naznačovali zlepšenie a trošku som sa obával tohto zápasu. Som rád, že sme úspešne zakončili tento rok na domácej palubovke víťazstvom a dúfam, že na budúci víkend to potvrdíme aj vonku v kontaktoch. Blížite sa do play-off. Aké ciele máte tohto roku? Tak ešte do play-off je to stále ďaleko a musíme ísť od zápasu k zápasu. Dnes sa veľmi v dobrom svetle predstavilo obecenstvo bardejovské. Ako by ste odkázali nejaký odkaz? Som rád, že diváci prišli a dúfam, že táto hra ich pobavila. Trošku sme si pošramotili v poslednej štvrtine, ktorá skončila 6-12, ale som rád, že začali chodiť na basketbal a nechodia v takomto hojnom počte ako doteraz, keď nie viac. Slavo Jindřichovský, dlhoročná opora Kings Bardejov. Nejaké vyjadrenie k dnešnému zápasu víťaznému? Tak ja musím povedať, že som veľmi rád, že tento zápas dopadol takto o 14 bodov. Vedeli sme predtým, že mužstvo Capybar bude veľmi ťažké. Čo sa týka aj fyzicky, aj je to veľmi vyzrelé mužstvo, takže ja osobne s výsledkom som veľmi spokojný a aj tabuľa, akurát na ktorú pozerám, ukazuje, že sme podali kolektívny výkon. Takže ja osobne som veľmi spokojný. Vedel by si pochváliť nejakého jednotlivca, alebo vďaka patrí celému mužstvu? Myslím, že dnes aj tréner Kobulnický by mohol potvrdiť. Môj názor je taký, že celé mužstvo zahralo vynikajúco. Ešte od začiatku roku velikánskym plusom našim je, máme Miša Labika, dnes sa vrátil po dlhej dobe aj Ľubo Smelý. Takže my pod košom, keď máme silných hráčov, hraje sa nám veľmi dobre, pretože máme doskočené lopty aj v obrane, aj v útoku, máme rýchle krídla, ale veľa záleží od podkošových hráčov, takže si myslím, že aj preto je také zlepšenie. A s akými cieľmi do nasledujúcich zápasov idete? Tak ja musím povedať, že my sa pripravujeme rovnako na každý jeden zápas, jedno či hráme s posledným mužstvom v tabuľke alebo s prvým, ktorý je nad nami, to znamená pravidelná tréningová vychádzka. Snažíme sa aj naše opory vlastne, aj posily zo Svidníka, aj z Nitry čím častejšie sa im snažiť vytvoriť podmienky, aby mohli prísť na zápasy. A každá aj psychická príprava pred zápasom si myslím individuálna, aj to veľmi pomáha, takže do každého zápasu ideme na 100%. Ďakujem za rozhovor. Prosím.